príbeh začne vlastne ešte vtedy, keď boli na svete dinosaury, pretože už vtedy boli na svete prvé trávy k dispozícii. Tedy vlastne už rástli, ale boli teda také ako cyklamen fatránsky, že kde tu, hej, niekde v podraste medzi stromami. Pre mňa ako pre botaničku je lúka prostredím, kde hlavnú úlohu zohrávajú trávy, pestro kvitnúce kvety, bzučí tu rôznych mys a všade naokolo vidno rôzne farby a počuť rôzne zvuky. Existovali už aj v dávnejšej minulosti. Formovanie krajiny bolo závislé od prítomných veľkých bylinožravcov. Takou zvláštnosťou pre oblasť Muránskej planiny je, že horské lúky v centrálnej časti planiny sa nepretržite už viac ako 50 rokov využívajú na pastvu koní. Je to vlastne jedna z mála polodivokých spôsobov pasenia koní v strednej Európe. Je napríklad taký veľmi pekný postreh pre mňa je, že napríklad tu na Muránskej planine teda sú aj tí kone a všetci poznajú Cysliu lúku, kde sa to vypasajú teda oslíkmi. A čo je zaujímavé, tak oslíky sú vlastne pôvodom africké zvieratá. Že oni vlastne boli domestikované v Afrike, ale tu v Európe ich teda chováme ako užitkové zvieratá. A pre mňa je teda fascinujúce si uvedomiť to, že sisle, a teda tie kone rodu Equus, vrátane tých oslíkov, vlastne spolu strávili obrovskú časť svojej evolučnej histórie. Že oni vlastne milióny rokov spoločne nažívali v tej Severnej Amerike, respektíve v priestore neskôr v tej Ázii. A vlastne teraz akoby znova dali dohromady. To napríklad ukazuje na to, že tie vzťahy medzi tými zvieratami sú akoby veľmi dlho trvajúce. Problém so včelami teda nie je ten, že ich je málo, ale to, že nemajú čo jesť. A nemajú to vlastne dostatočne dobre dostupnú tú potravu. Teda nielen množstvo potravy, ale jej dostupnosť je dôležitá. Takže opäť riešenie teda je, že tak pestujme kvety. Pestujme teda tie lúky, obnovujme takéto druhovo-bohaté spoločenstvá, nelesné, primerane pásme zvieratá voľne v krajine a tak ďalej. Je mnoho spôsobov, ako môžeme s touto situáciu, ako pomôcť týmto včielkam.